Ahojte, lockdown prežívam tak, že keď sa mi už zdá, že je všetko dole hlavou, tak sa proste zavesím dole hlavou aj ja. Mne pomáha zasadiť si takto doma semiačka rastlín. Je to výborná motivácia každé ráno vstať z postele a ísť sa zvedavo pozrieť, čo je nové, ako nám narastli. Lockdown. Lockup. Lockdown. Lockup. Lockdown. Lockup. Lockdown. Lockup. Lockdown. Noc. Ahojte, poznáte to. Ste doma, pandémia, neviete, čo robiť. A čo tak napríklad? Upratať si fotky v počítači z dovoleniek, ktorých máte 1 976 000. Ja si myslím, že stále je o čom.